Popradský dom kultúry bol v piatok dejiskom veľkej premiéry. Divákom bola predstavená nová hra Šturenského divadelného súboru Art Academy, tragikomédia anglického renesančného dramatika Williama Shakespearea Kupec Benátsky. Veľkej piatkovej premiére Kupca Benátskeho predchádzala polročná drina. Gymnazisti museli zvládnuť texty v anglickom jazyku a k tomu divadelný prejav, čo bolo tvrdým orieškom aj pre skúsenú režisérku a autorku projektu Táňu Husárovú. Prvé predstavenie bolo také oťukávacie, potom to už bolo lepšie, potom tretie bolo zase horšie, lebo som im nakázala, čo musia opraviť, čo musia zlepšiť. Tentokrát hru naštudovala so študentmi gymnázia na Kukučínovej ulici. Pre školu aj žiakov to bola nová skúsenosť. Tú grovku Poršu, no a tá sa potom prezliekla za právnika a veľmi ma to bavilo. No a moje pocity úplne úžasné. Vážne prvýkrát som pracovala s takýmto divadlom a užila som si to. Keď sa podarí to, že sa dajú dokopy talentovaní ľudia, šikovná učiteľka naozaj s obrovským nadaním, tak nám ostalo len vytvoriť priestor, čo bolo absolútne jednoduché a výsledok je nádherný. Tak ak sú v živote riaditeľa príjemné i nepríjemné veci, tak táto je jedna z najpríjemnejších. Všetko sa napokon stihlo a premiéra Kupca Benátskeho dopadla ako vždy nad očakávania. Jednakže tu bolo publikum, ktoré im rozumelo, boli tu dospelí z rôznych inštitúcií, zo škôl, ktorí naozaj rozumeli veľmi dobre, tak smiali sa na vtipoch a pochopili ten text, takže bolo to skvelé. Ja som veľmi spokojná. And chips are very, very fresh. Hrám žida, ktorý je typický žid, ktorý prahne po peniazoch a zbiera peniaze. No a zmluva sa týkala toho, že Antonio sa upísal v podstate svojim telom alebo časťou svojho tela, že splatí dlh 3000 zlatých do istého termínu. This is probably the fourth or fifth performance I've seen. Toto je pravdepodobne už štvrtá hra, ktorú som videl z dielne režisérky Táni Husárovej. A musím povedať, že každá jedna z nich bola jedinečná a stále sa zlepšujú. Je úžasné sledovať, čo dokáže s týmito mladými ľuďmi. Predstavenia Art Academy majú za každým tiež zaujímavú hudobnú produkciu. Tentokrát sa vyznamenala šestica mladých talentovaných ľudí pod názvom Shakespeare's Fellows. Máme zo skupenie študentov, ktoré sa mi podarilo vybrať z našich šikovných, talentovaných detí. V minulom školskom roku, keď sme pripravovali 60. výročie školy, tak sa niektorí prejavili a zapáčilo sa im to. No a veľmi radi sa schádzajú, veľmi radi hrajú, všetko možné, čo im poviem, tak sú schopní hneď nájsť si, stiahnuť, urobiť, upraviť podľa toho, ako im to ide, ako sa im to páči, podľa našich požiadaviek. Takže je úžasné pracovať s takýmito talentovanými deckami. Chceme cestovať, chceme odohrať toto predstavenie pre čo najväčšie množstvo ľudí. Našou cieľovkou sú stredoškoláci, takže sa chystáme do Svitu, do Kežmarku, do Spišskej Novej Vsi a potom pri príležitosti 450. výročia narodenia Shakespearea sme pozvaní 23. apríla do Bratislavy, kde budeme hrať u veľvyslankyne britského kráľovstva. Takže sa strašne tešíme. Myslím si, že žiaci sa naštartovali a verím, že pani Táňa to tiež nenechá tak potom, ako sa jej toto predstavenie vydarilo. Diváci snahu celej školy a mladé divadelné talenty náležite odmenili obrovským aplauzom.